Dnes by som chcel pokračovať vlastne už 3. časťou série z knihy Zjavenia. Stále sme v 1. kapitole a budeme čítať na začiatok 9. verš. Čiže Zjavenie Jána, 1. kapitola, 9. verš. Ja, Ján, váš brat a spoločník v súžení, v kráľovstve, vo vytrvalosti, v Ježišovi, bol som pre Božie slovo a Ježišovo svedectvo na ostrove, ktorý sa volá Patmos. Takže Ján sa nám tu opäť tak trochu predstavuje. Ján, učeník Pána Ježiša Krista. V tom čase predpokladá sa, že toto zjavenie mal okolo roku 96 nášho letopočtu, čiže on mal približne okolo 90 rokov. Viete, náš letopočet sa počíta od narodenia Pána Ježiša Krista. Takže bol veľmi starý, 90 rokov. Viem, že niektorí tu sú, ktorí máte 90 a viac. A ja neviem, ako rozmýšľate nad sebou, že čo ako 90-ročný môžem? Či ešte môžem nejako poslúžiť Pánovi? Či ma Pán ešte môže nejako použiť? A viete, čo hovorí Božie slovo? Keď vyliem svojho ducha, vaši starci, čo budú? Mávať sny. Mávať videnia. Takže chcem pozbudiť každého staršieho, možno aj menej ako 90 rokov, ktorí si myslíte, že už nie ste použiteľní Pánom. Nedívajme sa teraz na to, že to bol apoštol Ján, ale na to, že v takom veku predsa Boh si ho a Pán si ho mohol použiť. A si ho použil. Takže apoštol Ján, len trošku o ňom viete, že v tom čase už všetci ostatní apoštoli podľa tradície boli mŕtvi, pretože všetci zahynuli mučenickou smrťou, nepočítam Judáša, ten tiež zahynul, ale viete, akým spôsobom. A on veľa toho zažil. A jeho vlastný brat, Jakub, bol sťatý ako prvý, keď povstala cirkev a povstalo veľké prenasledovanie voči cirkvi. Takže veľa toho zažil, on sám bol prenasledovaný. Podľa tradície on neskôr sa presunul do Efezu. Efeský zbor založil apoštol Pavol, alebo ten bol prvý, ktorý tam niečo začal konať. A Ján, pamätáte si, na kríži, Pán Ježiš, keď sa pozrel na svoju matku, Máriu, potom sa pozrel na Jána a ukázal Jánovi, Ján, hľa tvoja matka. A ten učeník odvtedy si ju zobral k sebe. Čiže Pán Ježiš mu povedal, postaraj sa o moju matku, nech sa stane teraz ako keby tvojou. Čiže Mária sa stala matkou ako keby pre Jána, ale nie pre nás ostatných. Mária nie je našou matkou. Takže Ján si ju zobral, aby sa o ňu staral a bývali v podstate v Efeze. Ale tým, že Ján bol takisto horlivý pre slovo Božie, pre Ježišovo svedectvo, svedčil, hovoril, kázal, bol prenasledovaný. A ešte predtým, ako bol vyhnaný na tento ostrov Patmos, tiež podľa tradície zniesol veľa vecí, veľa mučení, ale keďže to nie je podložené Božím slovom, môžeme sa len domnievať, či to naozaj tak bolo. Každopádne bol to učeník Pána Ježiša. Jeden z 12, jeden z 3. Ján, Jakub, Peter, ktorí vždy boli s ním a videli veci, ktoré možno aj iní učeníci nevideli. Čiže mohol a mal už veľa rokov, bol v šedinách, zažil toho veľa, mohol si o sebe myslieť naozaj, že je niekto. A Ján sa predstavuje takto. Ja, Ján, váš brat a spoločník v súžení. On sa nepredstavuje ja, jeho svetosť, jeho eminencia, najvyšší, jediný skutočný apoštol. Dnes mnohí ľudia si dávajú tieto tituly, pretože chcú niečo znamenať. Ale Ján, ktorý mohol o sebe povedať, že ja niečo znamenám, niečo som zažil, sám som bol s Ježišom, dotýkal som sa ho. Počúvali sme ho, dotýkali sme sa ho. Videli sme ho na vlastné oči. Ale on hovorí, ja som váš brat. A teraz hovorí tam
zaujímavé veci. Chcem, aby sme sa na ne pozreli. Váš brat a spoločník v súžení v kráľovstve a vo vytrvalosti, niektoré preklady hovoria v trpezlivosti v Ježišovi. Váš brat. A hovorí, tieto veci, ktoré hovorí, sú takým znakom kresťanstva, toho, ako kresťanstvo vyzeralo. V prvom rade vieme, že kresťanstvo je spoločenstvo. Som váš spoločník. Ja som nie niekto extra, nie som niekto viac, nie som nejaký človek, ktorému máte boskávať ruky. Ja som váš spoločník, pretože kresťanstvo je spoločenstvo. Už som o tom hovoril na začiatku zhromaždenia. Cirkev je spoločenstvo. Eklézia je spoločenstvo, zhromaždenie. Takže ja, Ján, váš brat, nie som nič viac ako vy, som váš brat a som váš spoločník. A toto je znak kresťanstva, našej viery, toho, čo vyznávame, súženie. Ale aké je to súženie? Súženie pre Božie slovo. Súženie pre Pána Ježiša Krista. Súženie, ktoré nám spôsobuje nepriateľ. Pretože sme uverili, pretože sme Pánovi dali svoj život. Nepriateľovi sa to nepáči, preto nás bude sužovať. Každého, kto chce žiť naplno v Kristovi, každého bude nepriateľ súžovať. Budeme prenasledovaní, budeme mať súženie. Pán Ježiš povedal, budete mať súženie vo svete, ale dúfajte, ja som premohol svet. Ale potom príde iné súženie, veľké súženie a chcem to teraz povedať, pretože mnohí nevidia medzi tým rozdiel. Je medzi tým rozdiel, pretože veľké súženie už nespôsobuje diabol, ale spôsobuje Boh. Veľké súženie je súd hriešnikov. Je to súd nad hriešným svetom. Takže my nie sme, bratia a sestry, pre veľké súženie. My sme pre súženie pre Ježiša Krista. Pre súženie, pre to, že veríme v Neho, pretože Ho nasledujeme, pretože máme Ježišovo svedectvo, tak ako mal Ján. Každý, možno si povie, že ja nemám také veľké ako mal Ján, ale každý máme Ježišovo svedectvo, pretože Pán Ježiš povedal všetkým svojim učeníkom, budete mi svedkami. Takže máme svedectvo, a tým pádom ale máme aj súženie. Buďme vytrvali v tomto súžení. Nebojme sa iného veľkého súženia, ktoré príde. Naopak, ako sme to už hovorili, modlíme sa a bdejme, aby sme boli hodní uniknúť tomu, čo má prísť. Lebo to bude súd Boží na hriešnikov. A my už nie sme hriešnici, my sme Božie deti. My klesáme, mnohom padáme. Keď sa to stane, vyznáme svoj hriech, ale my sme Božie deti. Boh nebude zjavovať svoj hnev na nás, ale na bezbožníkov. Ale zatiaľ diabol zjavuje svoj hnev na nás. Obchádza ako revúci lev, koho by zožral. Takže to súženie máme, ale máme zasľúbenie. Ako Pán zvíťazil, aj my môžeme prekonať každé súženie. V súžení spoločník v kráľovstve, to sa už lepšie počúva, kráľovstvo. Ale tiež si musíme uvedomiť, že to nie je žiadne ľudské kráľovstvo, ktoré má nejaké hranice, ktoré nájdeme na nejakom území, na zemi. Je to Božie kráľovstvo, ktoré je v našich srdciach. A kráľovstvo znamená, že niekto je tam kráľom. Inak by sa to nevolalo kráľovstvo. Inak by sa to volalo demokracia. Tam vládne ľud. Ale kráľovstvo, tam vládne kráľ. A Pán Ježiš je tým kráľom. Takže to je kresťanstvo. To je skutočné kresťanstvo, keď je kráľom Ježiš Kristus. Keď je Pánom Ježiš Kristus. Keď On rozkazuje. Keď On určuje. Keď On vládne. To je kresťanstvo. Nie keď vládne človek, keď vládnu ľudské názory, ľudské predstavy, ale keď vládne Pán Ježiš. V kráľovstve a vo vytrvalosti, v trpezlivosti v Ježišovi Kristovi. To je ten náš boj, vytrvalosť. To je to, čo bohužiaľ nezdobí mnohých a preto Božie slovo, že v tých posledných časoch, predtým ako príde Pán, a to je teraz, nastane odpadnutie, lebo kresťania nebudú vytrvali. Nebudú vytrvali v Pánovi. Nebudú vytrvali v týchto bojoch, pretože to súženie ich pohltí. Pohltí aj starosti, o ktorých sme hovorili, pre starosti o tento svet, o všetky tie veci, ktoré sa dejú, alebo žiadosti, ktorých sme sa nezriekli. A tak nie sme trpezliví, nie sme vytrvali. Ale ja vás chcem povzbudiť, bratia a sestry, tak ako nás povzbudzuje Ján. Všetci sme spoločníci v tom, aj v súžení. Ak ty máš súženie, vec, že má aj niekto iný. A ak ty si rád, a ja, keď sa niekto za mňa modlí, keď som v súžení, modlíme sa aj my, jeden za druhého, keď sme v súžení. Nie sme v tom sami, sme v kráľovstve, ale nie v takom, že my sme kráľmi,
ako to častokrát je zle pochopené z Božieho slova. My kráľujeme vo svojom živote. Kráľuj, brat a sestra, kráľujeme vo svojom živote, ale kráľom nad nami je Pán Ježiš. To kráľovstvo je jeho kráľovstvo. On je kráľom. A buďme trpezliví a vytrvalí. Viem, že to je boj a viem, že niekedy už máme chuť, už to nevládzem, už sa vzdám. Toto všetko zažívame, my toto všetko zažíval Ján. A preto to, že bol taký verný, preto to bol vo vyhnanstve. A bol vo vyhnanstve na ostrove Patmos. Ostrov Patmos existuje aj dnes, je to grécky ostrov, je bližšie k tej Malej Ázii, čo je vlastne Turecko dnes, kde vlastne boli a sú tie všetky zbory, o ktorých ďalej budeme hovoriť. A je to taký opustený ostrov, malý ostrov, nič tam nerastie, tam sa posielali väzni, pretože z toho ostrova nebolo možné ani uniknúť. Nič tam nebolo, takže človek si nemohol postaviť loď, aby niekde sa odplavil. A čo som sa dozvedel, tak keby niekto aj chcel plávať, tak tam sú také prúdy, že ten ostrov je v tom Egejskom mori, to je tam medzi, ako je Grécko a tak ďalej, potom až po tú Malú Áziu, po Turecko. Ale je tam také sú prúdy odtiaľ, že keby si chcel plávať, alebo keby sme chceli plávať, tak nás zanesú až desi do Stredozemného mora a tam by sme sa utopili. Takže Ján tam je na tomto ostrove. Je tam pre svedectvo Ježiša Krista. Nie je v hoteli, trojhviezdičkovom, 4-5, nie je na pláži. Tam bola pláž určite. Neopaluje sa, neoddychuje a nehovorí haleluja, vďaka ti, Pane, za úžasný život, aký mám. Verím, že sa nesťažuje, ale pre svedectvo Pána Ježiša Krista je na mieste, kde by nechcel byť. Aj my mnohokrát, bratia a sestry, môžeme sa pre svoje svedectvo, pre svoju vieru ocitnúť v situáciách, v ktorých by sme nechceli byť. A preto častokrát zlyhávame, lebo si povieme, mne jednoduchšie, ja toto nechcem znášať, ja chcem mať pokojnejší, kľudnejší život. Toto mi nestojí za to. Ale Jánovi to stalo za to, pretože Ján vedel, komu uveril. Ale aj my vieme, komu sme uverili. Takže Ján tam je na tom ostrove, ktorý sa volá Patmos. A potom pokračujeme ďalej 10. a 11. veršom. Bol som v duchu v deň Pánov a počul som za sebou veľký hlas ako hlas trúby, ktorý hovoril, ja som alfa i omega, prvý aj posledný. Čo vidíš, píš do knihy a pošli 7 zborom, ktoré sú v Ázii. Do Efezu, do Smyrny, do Pergamu, do Tiatír, do Sárd, do Filadelfie a do Laodice. Takže Ján hovorí, bol som v duchu, to znamená, mal som videnie. Mal som zjavenie. V deň Pánov. Väčšina tých, ktorí číta tieto slova, sa prikláňajú k tomu, že hovorí o nedeli. Lebo vieme, že Pán Ježiš vstal v nedeľu a preto nedeľa sa pokladala za deň Pánov. Ale ja si myslím, že toto má trošku iný obraz, pretože tento výraz deň Pánov na nedeľu nikde v Biblii nie je použitý. Ale deň Pánov je použitý na viacerých miestach. A viete, čo znamená deň Pánov? To znamená, to sú posledné dni. To je deň Božieho hnevu, alebo čas Božieho hnevu. To je to, o čom práve hovoríme, čo má prísť. Čiže skôr by som ja to videl tak, že hovorí, mal som videnie a ocitol som sa ďalekej budúcnosti, pre nás veľmi blízkej, ocitol som sa v čase, ktorý môžeme nazvať deň Pánov. Pretože celé to zjavenie hovorí a je smerované k príchodu Pána Ježiša. Naozaj k dňu Pána. Ale už je to akokoľvek. Jednoducho Ján hovorí, mal som videnia. Počul som v tom videní nejaký veľký hlas, silný hlas, ako hlas trúby, ktorý hovoril. Nie všetci teraz, to, čo tu je napísané, čo som vám čítal, máte. Je to v roháčkovom preklade iba. Ja som alfa i omega, prvý a posledný. A je to aj v iných dôveryhodných prekladoch. Nie v každom preklade to je. Ak máte evanjelický alebo iný, tak tam máte len, že počul som hlas, ktorý hovoril, čo vidíš, napíš do knihy. Ale toto ja som alfa omega, prvý a posledný, to nebolo prvýkrát, teda už sme o tom hovorili a ešte sa k tomu viacejkrát dostane Pán, keď hovorí ja som
alfa i omega, prvý a posledný. A keď Ján počul tento hlas, tak ešte nevidel nikoho, lebo len počul hlas. A keď hovoríme o tom, že alfa a omega, prvý a posledný, Židia vedeli, že tento titul, alfa a omega, prvý a posledný, patrí Jahvemu, patrí Hospodinovi, patrí samotnému Bohu. Pretože na mnohých miestach tak sa Boh nazval a jedno miesto z nich je aj Izaiáš 44:6, kde je napísané: toto hovorí Jahve, kráľ Izraela, ten, ktorý je, ktorý bol, ja som, ktorý som, vykupiteľ jeho, pán zástupov, ja som prvý a posledný, okrem mňa nie je to Boha. A vieme tiež, že na inom mieste hovorí: ja svojej slávy nedám inému. A tak keď Žid, Izraelita počul tieto slova, prvý a posledný Jahve, vždy mal predstavu alfa a omega, že to je Boh. Že to je Hospodin. Že to je ten, ktorý bol, ten, ktorý je. A Ján počuje ten hlas. Neviem, či rozumel, alebo či vedel, kto to hovorí. Pravdepodobne z začiatku nie, preto hovorí, ďalej pokračuje. Chcel vidieť, kto to s ním hovorí. Takže poďme ďalej čítať 12. až 16. verš. Obrátil som sa, aby som pozoroval hlas, čo so mnou hovoril. A keď som sa obrátil, videl som 7 zlatých svietnikov. A uprostred svietnikov kohosi ako syna človeka, oblečeného do dlhého rúcha a cez prsia prepásaného zlatým pásom. A jeho hlava a vlasy boli biele, ako biela vlna, ako sneh a jeho oči ako plameň ohňa. A jeho nohy boli podobné kovu, rozžeravenému v peci. A jeho hlas bol ako hukot veľkých vôd. V pravej ruke mal 7 hviezd a z jeho úst vychádzal ostrý dvojsečný meč a jeho tvár bola sťa slnko, keď svietí v plnej sile. Neviem, či si to vieme mi predstaviť. Takže Ján sa obracia, aby videl toho, kto s ním hovorí, a vidí tento obraz, ktorý sme sčítali. Vidí niekoho, ktorý má podobu syna človeka. Pán Ježiš, keď chodil po tejto zemi, sám seba nazval synom človeka. Ja som syn človeka. A Ján vedel, ako vyzeral pán Ježiš. Ján ho poznal ho v tej ľudskej podobe, dokonca keď bol s ním na vrchu premenenia, mali nejakú predstavu, aj niečo iného. Videli ho v takej zvláštnej podobe, sa tam premenil pred nimi. Videl ho, keď bol skriesený, keď mal oslavené telo. Neviem presne, ako vyzeral v tom oslavenom tele. Má nejakú predstavu a teraz sa pozerá na tú osobu, ktorú vidí a hovorí, to je niekto ako syn človeka, pretože už nebol taký. Už nebol taký. Ján videl pána Ježiša, a pán Ježiš, aj keď odišiel, stále možno mal pred sebou tú jeho, by som povedal, tú ľudskú podobu, ale zrazu vidí niečo iné. A toto, čo teraz sme čítali, to je prvé zjavenie, ktoré je dôležité, ktoré sa ešte netýka budúcnosti, ale terajšieho času. Toto je zjavenie, ktoré dostal Ján, aby sme ho mali aj my. Kto je teraz pán Ježiš Kristus? Mnohí ľudia ešte stále hľadia na ňo ako na toho, ktorý chodil po tejto zemi. Pavol hovorí, kedysi sme poznali Krista v tele. To znamená, a viete, vieme jeho život, ako sa narodil, ako žil, tu na toľko podobizní, vidíme, ľudia sa hádajú, ktorá je tá pravá, toto nemôže byť, toto tiež nemôže byť, má tmavú pleť, má svetlú pleť, je taký alebo hen taký, toto konal, toto robil na zemi, to je všetko dobré a je dobré, aby sme o tom vedeli, aby sme videli, pretože pán Ježiš je ten istý včera, dnes i na veky, ale nie podobou svojou, nie tou podobou, akú mal, keď bol na tejto zemi. A teda, ale Pavol hovorí, aj keď sme ho poznali kedysi podľa tela, teraz ho už nepoznáme podľa tela. A preto aj my, bratia a sestry, už sa nedívajme na pána Ježiša ako toho, ktorý chodil po tejto zemi, ale ako takého, ktorý sa takto zjavuje Jánovi. Koho si, kto má podobu ako syn človeka. Oblečený bol do dlhého rúcha a cez prsia mal prepásaný
zlatý pás. Toto je podoba, ktorú Pán má teraz. Biele rucho a cez prsia prepásaný zlatý pás. Ak viete, poznáte starý zákon, tak viete, že takto oblečený bol kto? Najvyšší kňaz. Najvyšší kňaz bol takto oblečený. A skutočne my vieme, že Pán Ježiš je našim veľkňazom. Je tým, ktorý sa v nebesiach prihovára za nás. V Židom 7, 25, 26 je napísané o ňom. Preto môže naveky spasiť tých, ktorí skrze neho prichádzajú k Bohu, lebo žije stále, aby sa za nich prihováral. Lebo bolo aj vhodné, aby sme mali takého veľkňaza, svätého, nevinného, nepoškvrneného, oddeleného od hriešnikov, povýšeného nad nebesia. Pán Ježiš sa stále prihovára za nás. Je našim veľkňazom, tým, ktorý... Viete, Boh koná všetko legálne. Všetko koná legálne. On nekoná spontánne tak, že dnes sa rozhodnem tak a potom tak. Všetky veci, ktoré Boh koná na základe pravidiel legality. A rovnako aj Pán Ježiš. On sa prihovára za nás, nie za všetkých ľudí, ktorí žijú na tejto zemi. On sa prihovára za nás, za tých, ktorí prijali jeho obeť. Pretože on ako kňaz, ako veľkňaz priniesol obeť. Vlastnú obeť, sám seba obetoval. A preto sa môže prihovárať za teba aj za mňa len vtedy, ak na nás je krv Kristova. Ak ty si a ja som očistený krvou Kristovou, ale my sme. A preto máme prihovorcu. Neprihovára sa len tak, odpustí mu Bože, odpustí mu Oče, tu je moja krv, tu je legálny dôvod, prečo mu môžeš odpustiť. Pretože moja krv bola vyliatá, ktorá očistuje. A potom tam čítame, že jeho hlava a vlasy boli biele. Nie šedivé, ale biele. Rovnako v tej židovskej kultúre v tom čase niekto s bielými vlasmi, niekto, kto má bielu hlavu, biele vlasy, to je niekto, kto má veľké životné skúsenosti, kto dlho žije, kto má veľa rokov, kto má dôstojnosť, kto má múdrosť. A viete, že tento popis, ktorý Jan vidí, takýto popis podobný nám dáva Daniel vo svojom proroctve v 7. kapitole, v 9. verši je napísané. Viete, budeme sa na mnohých veciach odkazovať na iné miesta v Božom slove, pretože Božie slovo sa vykladá Božím slovom. Takže Daniel 7.9. Pozeral som sa, kým sa postavili tróny a zasadol starec dní. Jeho rúcho bolo biele ako sneh a vlasy na jeho hlave boli ako čistúčka vlna. Jeho trón bol plameňom ohňa a jeho kolesá blčiaci oheň. Kolesa toho trónu. Nie kolesa, že by ten, ktorý tam bol, mal nejaké kolesa. Takže o kom je? Kto je starec dní? No to je Boh, to je Jahve, to je Hospodin. Jeho vlasy biele ako čistúčka vlna. Jeho trón bol ako plámeň ohňa. Čiže, viete, ja neviem na 100%, my vieme, pretože my sme si už dočítali dokonca a ešte vieme, že na konci Pán Ježiš sa mu predstavil, lebo mu hovorí, a prídeme k tomu, že to som ja, ktorý som bol mŕtvý a teraz žijem. Ale kým to Ján nevidel, ja neviem, či on vedel, koho má pred sebou. Hovorí, je to ako syn človeka. Viete, pre Židov bolo ťažko porozumieť, že nejaký človek, ktorého poznali ako človek, by mohol byť aj Bohom. Oni videli, čo Ježiš robil. Oni videli a vyznali, ty si syn živého Boha. Lebo to, čo ty robíš, nikto nemôže robiť. Ale tu vidíte atribúty, ktoré on má teraz, ktoré sú rovnaké ako samotný Boh. Preto Pán Ježiš je Boh. A tak vidí tú podobu, vidí oči ako plameň. Ako oheň. A v Židom 4.13 čítame, všetko je obnažené a odkryté pred očami toho, ktorému sa budeme zodpovedať. Komu sa budeme zodpovedať? Otcovi, ale aj synovi sa budeme zodpovedať, lebo v ňom otec príde súdiť. Všetko je odkryté, tie jeho oči.
O, aké krásne modré oči Pána Ježiša, keď chodil po tejto zemi. Plné lásky. To všetko bolo. Aj dnes stále je plný lásky, ale jeho oči sú ako oheň. Mali by sme možno premýšľať, bratia a sestry, nad tým, aký my sami máme pohľad na Pána Ježiša. A možno by sme prestali mnohé veci robiť, alebo začali by sme robiť mnohé iné veci, pretože by nás to trošku aj vystrašilo, pretože Pán je síce láskavý, je dobrý, ale on je pripravený. Toto, čo vidíte, toto, čo videl Ján, je Pán pripravený prísť na túto zem, aby ju súdil. A jeho oči vidia aj teraz. Vidia všetko, čo teraz rozmýšľam, aj čo ty rozmýšľaš. Vidia, nemôžeš pred ním nič skryť. A ani potom pred ním nič nebude skryté. Všetko vidia jeho oči. Ako plámeň ohňa. Nohy ako žeravý kov. Doslovne je tam ako rozžeravený bronz. Nohy v Božom slove symbolizujú nielen nohy ako také, ale aj smer, akým sa uberá človek. Viete o tom? Rimánom 3.15 je napísané o bezbožníkoch. Ich nohy sa náhlia preliať krv. Čo to znamená, že tie nohy nejako idú, aby preliali krv? Nie, to je o tom, o smerovaní toho človeka. O tom, na čo je on zameraný. Jeho nohy sa náhlia, aby prelievali krv. Pretože majú nečisté srdce, hriešnici, odvrátili sa od Boha, nechcú ho poslúchať. A tak, keď sa dívame na nohy Pána Ježiša a vidíme ako rozžeravený kov a bronz, rozžeravený kov, rozžeravený bronz je symbol hnevu a trestu za hriech. Viete, že vo svätyni bol bronzový oltár. Na tom bronzovom oltári sa obetovalo za hriech. Jeho nohy. Kedysi Pán Ježiš chodil po tejto zemi a ako je napísané, aké krásne nohy sú tých, ktorí prinášajú dobrú správu evanjelium. To bolo o ňom a potom aj o nás, keď chodíme a prinášame dobrú správu. Ale teraz jeho nohy sú pripravené ho priniesť, doviesť na túto zem, aby súdil. Aby priniesol súd a odplatu hriešnikom. 2. Tesaloničanom 1.6.8 je napísané. A u Boha je spravodlivé. Spravodlivé. Vidíte, to nie je, že Boh sa tak rozhodol. To je legálne, to je spravodlivé. Že odplatí súžením tým, čo vás súžujú, a vám súžovaným odpočinkom s nami, keď sa z neba zjaví Pán Ježiš s anielmi svojej moci, aby v ohnivom plamení potrestal tých, čo nepoznajú Boha, aj tých, čo odporujú nášmu evanjeliu. Takže to je o tom súžení. Príde čas, keď my, ktorí sme súžovaní, prestaneme byť súžovaní. A vtedy začne byť súžovaný niekto iný. Začne byť súžovaný tento svet. Začne Boží trest. Preto na jednej strane buďme radi, že toho, čo príde, sa nemusíme zúčastniť, že môžeme tomu uniknúť. Na druhej strane musíme tak žiť, aby sme tomu mohli uniknúť, aby sme boli nájdení hodní. Modlite sa a bdejte, modlite sa, aby ste boli hodní uniknúť tomu všetkému, čo má prísť. Príde ohnivý deň, príde ten deň, hovorili sme to aj minulý týždeň, ten deň, ktorý nie je pekným dňom, ten deň, ktorý nie je radosný deň, nie je deň plesania, ten deň, keď Pán príde vyslovene na túto zem, to je odplata. To sú nohy z rozžeraveného kovu. A ďalej hovorí, jeho hlas bol ako hukot vôd. To je Boží hlas. Boží hlas má v sebe silu. Nie ten zvuk, tie decibely majú v sebe silu, ale sila toho, čo je povedané. Sila toho, čo vychádza z toho hlasu. Židom 12.26 je napísané, jeho hlas vtedy otriasol zemou, teraz však sľubuje, ešte raz zatrasiem nielen zemou, ale aj nebom. Boží hlas zatrasie poriadne všetkým. Všetkým, pretože to je mocný hlas. Opäť, keď sa tak pozrieme na tú podobnosť na zemi, Pán Ježiš, tichý hlas.
Písmo hovorí, nepozdvihol svoj hlas na ulici. To neznamená, že nekázal. V podstate nie je veľmi napísané, že by kázal na ulici, skôr kázal na iných miestach, na opustených miestach, tam, kde bolo možno prísť veľa ľudí. Ale to znamená, že nehádal sa s nikým, nekričal. Tichý hlas. Ale teraz, keď jeho hlas zaznie, to už nebude tichý hlas. To je skutočný hlas. A z jeho úst vychádzal dvojsečný meč. Viete, čo je dvojsečný meč? To je Božie slovo. A keď sa na chvíľku presunieme do zjavenia ďalej, budeme, verím, o tom hovoriť ešte aj bližšie, 19. kapitola, 15. a 16. verš, čítame o niekom, z jeho úst vychádzal ostrý meč, aby ním bil národy. On bude nad nimi panovať žezlom železným. Sám bude šliapať lis vína rozhorčeného hnevu všemohúceho Boha. Na plášti a na bedrách má napísané meno aké? Král kráľov a pán pánov. Aj Božie slovo je jeho meno. Kto je to? Pán Ježiš. Z jeho úst vychádzal ostrý meč. Meč, ktorý my dnes, tento meč nám prináša užitok. Božie slovo rozdeľuje to, čo má rozdeliť v našich životoch, aby sme vedeli oddeliť to, čo je Božie, od toho, čo nie je Božie. Tak toto zjednoduším. A je nám na užitok. Ale príde čas, keď týmto slovom, týmto mečom Pán bude bojovať. On nebude bojovať zbraňami ľudskými. Nemyslíte si, že tu nastane, že svet bude porazený ľudskými zbraňami. Nebude. Bude porazený slovom, ktoré vychádza z Božích úst, z úst toho, ktorý bude na bielom koni. Ten, ktorého meno je kráľov kráľ a pánov pán. A jeho celkový vzhľad bol ako slnko. Teraz je leto a slnko svieti dobre. Viete sa pozrieť do slnka? Je to veľký problém. Je to veľký problém. A ešte je aj napísané v Božom slove, keď zoberieme to z tej duchovnej oblasti, on prebýva v neprístupnom svetle. Jednoducho nemôžeme sa pozrieť, ešte ho nevidíme, ani ho nemôžeme uzrieť. Ale príde čas, o tom nám hovorí Božie slovo, keď budeme dennodenne hľadiť na jeho tvár. Napriek tomu, že bude svietiť ako slnko v celej svojej sile, pretože už nebudeme mať ľudské oči, ani ľudské tela, ale oslávené tela, oslávené oči, ktorými budeme môcť hľadiť. A jeho služobníci, to si ty a to som ja, ak zostaneme verní, bratia a sestry, ak zostaneme verní, pozrite sa na tie prázdne stoličky, ak zostaneš verný len vtedy, môžeme mať nádej, že budeme spolu s ním a potom budeme hľadiť na jeho tvár. A nebudeme si zakrývať oči alebo dávať si nejaké filtre, aby sme mohli hľadieť. Takže Ján vidí tento obraz. A keď aj možno, neviem, lebo nevieme, čo sa v ňom dialo, keď aj možno rozmýšľať, čo je toto za obraz? Kto toto je? Je toto Otec? Je toto Ježiš Kristus? Veď má takú podobu, podobá sa ako syn človeka. No ale tak ako vo všetkom, keď Boh dáva zjavenie, bratia a sestry, to je tak trošku mimo túto tému, ak máte nejaké videnie, nejaké zjavenie, vedzte, že Boh dáva odpoveď, o čom to je. Ak nemáte nič k tomu, tak sa tým netrápte. Ale ak je to od Boha, Boh dáva odpovede vždy. Každému prorokovi, každému, kto mal nejaké zjavenie, každému, kto mal nejaké videnie, Boh dáva odpoveď, čo to je. A tu tiež čítame ďalej, takže poďme do 17. a 18. verša. A Ján hovorí, keď som ho uvidel, nepovedal koho, len keď som ho uvidel, to, čo tam videl, padol som mu k nohám ako mŕtvy. On položil na mňa svoju pravicu a povedal, neboj sa, ja som prvý a posledný. A teraz tu je odpoveď, kto to vlastne je. A živý. Bol som mŕtvy a hľa žijem na veky vekov a mám kľúče od smrti a od podsvetia. A tu už vieme jasne, že toto je Pán Ježiš. Napriek tomu, že všetky tieto atribúty si môže zobrať Otec, môže si zobrať Syn, ale Otec by nepovedal nikdy, bol som mŕtvy. To bol iba Ježiš Kristus. Bol som mŕtvy a žijem. Keď mal Ján toto videnie, padol k nohám ako mŕtvy. Nejako jeho telo zareagovalo na to. Padol mu k nohám
ako mŕtvy. Ale on položil na neho svoju ruku a pozdvihol ho a povedal mu, neboj sa. Pán povedal, neboj sa. Toto isté, Ján si spomína, toto mi Pán povedal, keď vstal z mŕtvych. Keď sa nám prvýkrát zjavil, povedal, nebojte sa. To som ja. A tu hovorí tiež, neboj sa, to som ja. Ten Ježiš, ktorého si poznal, ktorého si miloval. Ján bol obľúbenec Pána Ježiša Krista. Ján bol taký, on bol pravdepodobne najmladší z učeníkov. Viete, ľudia dnes vo svete zneužívajú to, aký bol Ján a hovoria o ňom kadečo, čo nie je pravdivé, že bol minimálne zženstelý, ak nie iný, čo nechcem ani hovoriť. Ale viete, že Ján taký nebol vždy. Ján aj so svojím bratom boli veľmi vybušní. Preto ich Pán Ježiš nazval synovia hromu. On nebol veľmi láskavý človek, on bol vybušný. Ale pri Pánovi Ježišovi pociťoval jeho lásku. Takže Ján, ktorý miloval Pána, nevbehol mu do náručia, ale padol ako mŕtvy. A takto to bude, bratia a sestry. Každý padne pred Pánom. My nepadneme ako mŕtvi, pretože my budeme mať iné postavenie, oslávené tela, ktoré získame a my, ktorí budeme živí, alebo tí, ktorí budú živí a tí, ktorí budú mŕtvi, takisto budú skriesení a dostanú oslávené tela. Prídeme k Pánovi a budeme chváliť ho, budeme ho vyvyšovať. Ale viete, že aj tí starci padajú na svoje kolena, ale nie pred tým zjavením. Ale raz príde čas pre každého neveriaceho, pre neho, pre tých, ktorí neverili v Krista, ktorí sa raz postavia pred Boží trón a tí, ktorí mi hovorili, mnohí mi hovorili, vy ste to počuli, ja som to počul od mnohých, no, neverím, že je Boh, ale keď je, tak keď sa pred neho postavím, tak ja mu poviem, že čo to robil, že prečo to. No poviem vám, nikto nepovie ani slovičko. Padne ako mŕtvy. A dokým mu Boh nedovolí, aby niečo povedal, tak nepovie. Ani mu nedovolí. Nikto nepovie ani slovo. Každý padne ako mŕtvy. Nijako sa nebude môcť obhajovať. Tak preto potrebujeme obhajcu a máme ho v Kristovi. Uistí sa, každý, kto si tu, každý, kto počúvaš, uistí sa, že máš obhajcu Krista. Lebo sám sa nikto neobhají. Nikto z nás sa neobhají pred ním. Takže padol ako mŕtvy, ale Pán Ježiš ho pozdvihol. A viete, ja v tom vidím, a veľakrát v Božom slove vidíme, keď aj proroci hovorili, že padli na zem, padli pred anielom, napríklad, keď mali zjavenie, že Boh je ten, ktorý prišiel a ktorý pozdvihoval. Ja nevidím, že by Boh mal záľubu v tom, aby ľudia ležali a váľali sa po zemi. Preto vám chcem povedať, že aj duchovne, keď môžeme niečo prežiť a keď môžeme aj padnúť na svoje kolena, na svoju tvár pred Bohom, Boh hovorí, vstaň. To som ja, nemusíš sa báť, chcem ťa pozdvihnúť. Takže zrazu Ján už vie 100%, toto je Boží syn. Je iný, ako bol predtým, je iný, ako som ho poznal, ale toto je Boží syn. A hovorí, ja som bol mŕtvý a žijem. Čo? To je tak jasné, že? To hneď vedel, kto to je. A mám kľúče od smrti a od pekla, ako máte v niektorých prekladoch, alebo od podsvetia. Mať kľúče od niečoho znamená mať vládu nad tým. Kto má kľúče, ten otvorí, aby boli dvere otvorené. Kto má kľúče, ten zamkne, aby boli zatvorené. On má vládu nad smrťou. On rozhoduje. Ale povedzme si to tak viac, ako len o našej telesnej smrti. On rozhoduje o duchovnej smrti človeka, tej večnej smrti, večného zatratenia, o tom, čo bude potom. To sú veci, ktorých sa ľudia boja. Čoho ľudia sa boja? Smrti? A čo bude potom? Kristus má od toho kľúče. A ak si s ním, ak mu patríš, ak si jeho, neboj sa. On otvorí. On otvorí, aby ty si mohol vojsť. A on má túto moc. A to je dokonalý, takže vidíme Pána Ježiša Krista. Dokonalý kňaz. Dokonalý a spravodlivý sudca. Konečný víťaz. On je víťaz. Porazil smrť. A potom pokračujeme ďalej 19. a 20. veršom. Tým sa končí táto prvá kapitola.
Napíš teda, čo si videl, čo je a čo sa má stať potom. Tajomstvo 7 hviezd, ktoré si videl v mojej pravici, a 7 zlatých svietnikov je toto. Zase Boh odhaľuje tajomstvo. Neskrýva. To, čo si videl, ja nechcem, aby si bol zmetený, že čo to je. To je toto. 7 hviezd sú 7 anieli, alebo anieli 7 cirkví a 7 svietnikov je 7 cirkví. Alebo anieli 7 zborov a 7 svietnikov je 7 zborov. Napíš teda, Ján bol vo vytrhnutí, mal videnie, mal zjavenie a vidí niečo. To je to prvé, bratia a sestry. To je odhalenie. Mnohí veriaci potrebujú toto odhalenie. Veriaci potrebujú toto odhalenie. Kto je Kristus? Nemýlme sa. Ani jemu, ani Bohu sa nikto nebude posmievať. Nebudete si z neho robiť, nikto si z neho nebude robiť dobráčika, ktorý bude schvaľovať každú prevrátenosť, ktorá sa deje v tomto svete. Pretože on je láska. On je mocný Boh a spravodlivý sudca. A je pripravený prísť, aby súdil a bude súdiť každú bezbožnosť. Ale nebude súdiť subjektívne. Nebude súdiť podľa ľudských štandardov, ale podľa pravdy. Podľa pravdy bude súdiť. A tak teda ten hlas mu hovorí, ten, ktorého videl, hovorí, napíš teda, čo si videl. A teraz sú tu dve dôležité veci. Čo je a čo sa má stať. Čiže toto zjavenie, vidíte, je o tom, aj čo je, a to je práve to, čo sme si teraz ukázali. Čo je. To je dôležité aj pre cirkev, aj tie listy, keď pošleš cirkvi, aby aj cirkev vedela, čo je teraz. Že teraz, v tom čase, keď to Ján mal poslať, ja som živý Kristus, ja som skriesený, bol som mŕtvý a žijem, ja som alfa aj omega, ja som prvý aj posledný. Už sa nedívaj na mňa, ako na človeka, ktorý chodí po tejto zemi a robí divy a zázraky, a ktorý je synom človeka, ale je aj Božím synom, ale dívaj sa na mňa ako mocného kráľa a pána, ktorý prichádza, aby súdil túto zem. Takže napíš toto, čo si videl, čo je teraz, a takisto napíš to, čo bude potom. A teraz tie ďalšie kapitoly, ktoré nasledujú vlastne, ešte stále to nie je potom, ešte tam bude zase niečo, čo je teraz, pretože bude k nemu hovoriť ohľadne cirkvi, ohľadne zborov. Bude k ním hovoriť, ale toto už tak premostuje tú súčasnosť a minulosť a budúcnosť, ktorá má prísť. Pretože aj keď bude hovoriť tým cirkvám alebo k tým zborom, bude sa to týkať aj súčasného stavu, teda toho stavu, v akom boli, aj nás, v akom stave je cirkev teraz, ale aj toho, čo potom sa má stať. Takže napíš to, čo je a čo sa má stať. A teraz mu vysvetľujem jedno tajomstvo, preto som nehovoril o tom, čo videl Ján, lebo ako sme to tam čítali, tak videl tam tých 7, obrátil som sa a videl som 7 zlatých svietnikov a pána Ježiša, ktorý bol uprostred tých svietnikov a potom na konci je napísané, že v tej pravej ruke mal 7 hviezd. A určite rozmýšľal nad tým, čo to je. Pamätáte si, hovorili sme o tom minule a ešte raz to si zopakujeme. 7 je číslo dokonalosti, je číslo plnosti. A on mu vysvetľuje, 7 hviezd sú 7 anjeli 7 zborov, alebo 7 cirkví. Ak stále budeme mať na pamäti, že to 7 je číslo plnosti, takže môžeme z toho vidieť, že Pán Ježiš a cirkvi sú, alebo zbory sú tie svietniky a Pán Ježiš sa prechádza medzi nimi. Pán Ježiš sa stále prechádza medzi nami, medzi zbormi. On má v rukách každý zbor, každé spoločenstvo. Všimnime si tu ten dôraz na spoločenstvo a na zbor. Nie vo všeobecnosti na nejakú imaginárnu, rozptýlenú cirkev po celom svete. Konkrétny zbor, konkrétny anjel zboru. A kto je to? Kto je anjel zboru? To sú anjeli zboru. Kto je anjel zboru? No, rozmýšľajte. No, niektorí ľudia hovoria, že Boh pridelil
anjela pre každý zbor. Nie je to nemožné. Vieme, že o anjeloch nie je veľa v Božom slove, preto sa musíme si dávať pozor, preto aj Božie slovo často nás vystriha, aby si dali pozor na nejaké náboženstvo anjelov, ale nejaké také náznaky niekde sa nájdú, že by každý jeden z vás mohol mať svojho anjela prideleného, rovnako by mohol mať aj zbor, ale na čo by Boh dával zjavenie Jánovi, akou rečou, akým písmom by mal poslať odkaz nejakému anjelovi? Boh by mu to zjavil sám, ak by to bol anjel, je vodca zboru, vodcovia v zbore. To sú tí, to sú ľudia. Tak ako zbory, cirkev sú ľudia. To nie je organizácia, to sú konkrétni ľudia. Takže potom ďalej hovorí o tom, že chcem, aby si im napísal. Už som to spomínal a budeme o tom hovoriť, keď Pán dá na budúce, keď budeme hovoriť o tých zboroch, jednotlivých zboroch. Lebo vlastne Ján mal poslať odkaz do 7 zborov. Ale ako som hovoril, veríme, že to nie je len pre tých 7 konkrétnych zborov, ale to pre celú cirkev. Nie je to len pre ten čas, ktorý vtedy bol, v ktorý Ján prorokoval, ale je to aj alebo teda mal to videnie, ale je to aj pre dnešok. A je to až do konca, dokým cirkev bude na tejto zemi. Takže máme za sebou 1. kapitolu. A vidíme, koľko veľa k nám z toho môže prehovoriť. A ešte sme sa vôbec nedostali, alebo teda už sme sa dostali, hovorili sme o tom, o tých budúcich veciach. Ale nezabudnime na to, že pre nás, kým sme ešte tu, my stále žijeme v prítomnosti a je dobré, a chceme vedieť budúce veci, pretože Pán to chce zjaviť svojim služobníkom, aby im ukázal, čo sa bude diať, ale rovnako chceme vedieť to, čo sa teraz deje. A to, čo sa teraz deje, čo sa deje v cirkvi aj teraz, aj vtedy, aj teraz, to budeme vidieť, ako bude vlastne Pán hovoriť k Jánovi, čo má odkázať tým cirkvám. Ale pre nás je dôležité to prvé zjavenie, aby sme ho uchopili dobre. Ježiš Kristus je živý Boh. Ježiš Kristus je Pán. Ak má niekto problém s Ježišom, musíš čítať tieto slova. S Ježišom, s jeho božstvom musíš čítať. Toto sa rovnako môže povedať o Otcovi, ako aj o Synovi. On je alfa aj omega. On je ten, ktorý je prvý aj posledný. On je ten, ktorý jednoducho nie je možné, aby sme zostávali v tom ľudskom pohľade na neho. A tak, ak sme bratia a sestry, a to my sme to nepoznali. Pavol to mohol písať niektorým, ktorí ešte žili, ktorí poznali Krista v tele. Preto im hovorí, ak ste poznali Krista v tele, ak sme aj poznali, teraz už nepoznáme. Sústreďme sa na ňo, na jeho obraz, aký máme označený tu. On je Pán. On je dobrý prihovorca. On je náš veľkňaz. On sa za nás prihovára. Máme legálnu možnosť mať odpustené hriechy skrze prihovorcu, ktorým je Pán Ježiš. Nie Mária sa prihovára za vás. Ani za nás, ani za nikoho, ale Pán Ježiš Kristus. On je prihovorca. On je ten, ktorý je sudca. On je ten, ktorý príde súdiť. On prinesie súd, už neprinesie žiadnu slobodu ľuďom, ktorí budú žiť na tejto zemi. Žiadnu slobodu, lebo slobodu už dal. My máme slobodu. My sme v slobode. Naše vytrhnutie, vychvátenie, alebo ak by sme aj odišli predtým k Pánovi, to nie je, že získame slobodu. My už máme slobodu. Akurát budeme trošku uvoľnení z toho tela, ktoré nám bráni, aby tá sloboda bola úplne prejavená. Ale on neprinesie viacej slobodu, neprinesie viacej spasenie, ale prinesie odsúdenie, prinesie meč, ktorým bude biť národy. Ale my sa toho nemusíme báť. My potrebujeme byť verní, potrebujeme bdieť, modliť sa, aby sme tomuto všetkému mohli uniknúť. Jeho hlas bude znieť tak, že nikto neprepočuje. Keď Pán Ježiš kázal na tejto zemi. Aj dnes, keď znie kázeň, mnohí prepočujeme Boží hlas. Pretože naše myšlienky sú možno zamerané niekde inde. Ale vedzte, potom nikto neprepočuje. Nikto sa ani len neskrie pred tým Božím hlasom. Nikto sa neskrie pred Božím hnevom. Ako hovorí Božie slovo, budú hovoriť skaly, padnite na nás.
Viete, to je, kto by sa nebal, aby skala na neho padla? Prečo bude hovoriť, skala padni na mňa, lebo bude vidieť to ešte lepšie, ako to, čo sa bude diať. Mnohí povedia, toto je strašenie. Vy strašíte ľudí s týmto. Toto nie je strašenie. Toto je iba realita, ktorá sa má diať. A práve toto je volanie, kým môžeš, unikni. To je volanie, kým sa stavia koráb. Noé bol hlásateľ spravodlivosti. A ľudia ho nechceli počúvať. Nechceli vojsť. Nikto nechcel vojsť s ním, len jeho rodina. To nie je strašenie. Príde dážď, príde potopa. Ani my nestrašíme, že príde Pán. To je realita. Voláme, kým je čas. Pán nemešká, ako sa niektorí domnievajú, ale zhovieva. A máme komu hovoriť o tom, že Pán zhovieva. Máme okolo seba ľudí, ktorí potrebujú poznať Pána. Potrebujeme im hovoriť, Pán prichádza. Áno, zhovieva, ale čaká na teba, kedy sa rozhodneš. Nie, neber to, že zhovieva v tom, že zhovieva dnes a bude aj o 20 rokov, aj o 30 rokov. Nie, zhovieva, aby som ešte ja dnes mu mohol dať svoj život. Dnes je ten deň, keď môžeme dať život Pánovi. Ak si mu ho nedal, dnes mu ho môžeš dať. Len tak môžeme mať nádej, že budeme uchránení tých vecí, ktoré prídu. Pretože Pán príde súdiť svet. Do nekonečna sa nebude diať to, čo sa deje. Ale my máme smelú dôveru v Pána. Takže buďme verní. Pán vie, že to, čo prežívame, je aj súženie, že čo prežívame, že potrebujeme byť vytrvalí. Buďme v tom verní. Tieto veci prichádzajú. Čiže môžeme a máme hovoriť ľuďom v tomto svete. Na druhej strane, nezabudnime, bratia a sestry, že my potrebujeme byť bdeli. Musíme k Božiemu slovu a k tomu, čo sa deje a k tomu, čo má prísť, pristupovať zodpovedne. A preto buďte bdeli a modlite sa. Buďme bdeli a modlíme sa, aby sme boli hodní, aby sme boli uznaní za hodných uniknúť tomuto všetkému. Keď príde čas, Pán sa priblíži k nám, aby sme mohli ísť k nemu, postaviť sa pred neho a mohli tak byť navždy s ním. Amen. Modlíme sa.